další host, návštěva z ciziny, z daleké ciziny až ze Slovenska. Jan Košturiak, zvu ho na pódium. Krátce představím, Jan tady bude s námi hledat cestu, kde vydělávání peněz by nemuselo být tím hlavním, ale jen vedlejším produktem. On sám založil podnikatelskou univerzitu, hledá nové modely spolupodnikání. Také je zajímavé, že se snaží propojovat, možná u toho i trošku bojuje. Uvidíme, co řekne, cestu biznisu, také charity, teologie, nebo ekologie také. Uvidíme, ale zaujal mě jeho koníček. On už řadu let se snaží shromáždit co nejvíce lidí, kteří jsou napojeni na rodinu. Vy jste dal dohromady 220, tuším, těch lidí nejvíc? 220, no. A bavili jste se u toho? Byla legrace? Bavili jsme se. A jste v kontaktu? Jsme v kontaktu. Takže tady je vidět, že rodina se dá dávat dohromady v tomto velkém počtu, takže možná i firma. Uvidíme. Tak ahojte. Ja keď som sem vyšiel, tak si vravím, že fíha, lebo toľko ľudí v kíne som ešte nevidel a tak dlho. A teraz ja som tu nad vami a budem rozprávať po slovensky, takže ak by ste nerozumeli, tak sa prihláste a preložím. Ja viem prekladať, ja mám tchyňu skromne Žiže. Hľadanie vlastnej cesty, to, čo sme tu dnes dopoludňa počúvali, vo mne vzbudilo dojem, že veľa z nás hľadá cestu, hľadá tú správnu cestu a objavuje zmysel toho, čo robí. A o tom bude aj ten môj príbeh a ja chcem hovoriť o veciach, ktoré som prežil a o stretnutiach so slobodou v práci, ktoré som zažil ja. Takže prvé moje stretnutie bolo niekedy koncom 80. rokov, kedy som rozmýšľal, či budem žiť v Nemecku či v Československu a v tej dobe sme s kolegom, ktorý robil na IP v Stuttgarte, robili vo firme, kde sa vyvíjal software. Ten software sa stal veľmi známym, on sa dnes predáva, dnes ho už predáva bohužiaľ Siemens, ale v tej dobe som zažil prvýkrát slobodnú firmu, kde sme pracovali na tom softvere bez nejakých štruktúr, bola tam úžasná atmosféra. Potom prišla veľká nadnárodná firma, celé to kúpila a sloboda sa stratila a stratili sme sa aj my z tej firmy. No a potom som pracoval na univerzite už tu, po revolúcii na Slovensku, v Československu. No a ja som sa stal pomerne v mladom veku profesorom a teraz som rozmýšľal, že či skončím v tých chlebičkových partí, v tých komisiách a budem cestovať za tie granty a užívať si ten život. A to bol taký moje druhé stretnutie so slobodou v úvodzovkách, lebo to bola sloboda, ktorá mi pripadala taká ako anarchistická, sloboda, kde sa viedli žabomyšie vojny a sloboda, kde som si pripadal, že je to škoda stráviť do penzie toľké roky ešte nič nerobením. Takže som odišiel z tej školy, sme si založili firmu s kamarátmi, niektorí odišli zo školy, niektorí prišli z iných. Založili sme si firmu a vtedy nás napadlo, že keď už som teda robil s tými Nemcami, tak že založme si firmu aj s nimi, to bola taká móda, tak sme ich požiadali, že založíme si firmu. My sme boli 5 a ich bolo 17 000. Takže Fraunhofer Gesellschaft zakladal s nami firmu a to sme si ešte povedali, že my nebudeme vaši zamestnanci, že my založíme občianske združenie, lebo že my si tam chceme spraviť naše pravidla. 10 rokov to fungovalo a fungovalo to veľmi dobre a o tom budem troška hovoriť. Akurát toto leto mi zavolal kolega z Mníchova a vraví mi, Ján, už to takto ďalej nejde, lebo my už ideme štandardizovať všetky naše zahraničné firmy a už máme Fraunhofer Austria, Fraunhofer Hungary a vy ste tam nejaké združenie a my nevieme vôbec, ako to tam vy máte. Takže máte dve cesty. Jedna cesta je, že budete zamestnanci Fraunhofera a bude Fraunhofer Slovakia a budete mať naše platy a naše dotácie a naše štruktúry, alebo si robte, čo chcete. Tak čo by ste si vybrali?
Takže na jednej strane určitá istota a strata slobody, na druhej strane neistota a sloboda, tak jasné, že sme sa rýchlo dohodli a ideme si svojou cestou. Tá vlastná cesta neznamená, že tá predošlá cesta bola zlá. My sme zostali partneri, kamaráti a myslím si, že oni to aj pochopili. Keď sme založili, teraz sa vraciam späť, keď sme založili tú spoločnosť, tak my sme pomerne rýchlo rástli a musím povedať, že som bol až prekvapený, že to tak ide dosť samo, ale bolo to také obdobie, kedy Slovensko, Česko, prišli sa rôzne firmy. No a musím povedať, to sa tu teda priznávam pred všetkými, že my sme sa hodne podielali na tom, aby tá firma fungovala ozaj ako stroj a tí ľudia, aby fungovali ako ozubené kolesá, aby sa točili hodne rýchlo. Ja som profesor priemyselného inžinierstva a priemyselné inžinierstvo je o normovaní práce, o štandardizácii práce. Musím povedať, že toto bol náš job a toto sme my robili. Samozrejme, že boli nejaké hranice, ale musím povedať, že tie prvé roky práce, kde sme zarobili pomerne hodne peňazí, sme si zároveň uvedomili, že predsa takto firmy nemôžu fungovať a ani my tak nemôžeme fungovať. Vďaka Bohu, my sme postupne začali mať relatívne veľa objednávok a mohli sme si začať vyberať. Takže nerobili sme všetko a postupne sme začali hľadať partnerov, kde to nie je užíva o peniazoch, ale kde to dávalo určitý zmysel. A tí partneri boli viac domáce firmy, domáci spolumajitelia firiem, ktorí robili niečo, čo bolo zmysluplnejšie, ako iba, česky poviem, vydelávaní peniaz. Musím ale povedať, že aj v tých veľkých korporáciách nadnárodných som sa stretol s ostrovmi slobody. Bude po mne rozprávať Jirko Jabúrek a ten robil v takej veľkej firme a myslím si, že jemu sa to podarilo, že vytvoril tam autonómne týmy a vytvoril tam obrovský priestor pre kreativitu a slobodu ľudí. A na druhej strane som sa stretol s menšími firmami, kde vládla tvrdá hierarchia, despotizmus a to, čo tie malé firmy by v sebe mohli mať, tam bolo zabité a zničené. Takže postupne sme začali robiť na iných typoch projektov a my sme si povedali, že vlastne šetrením ešte nikto nezbohatol, že ľudia zbohatnú tým, že vymýšľajú nové veci. Tak sme začali postupne sa venovať skôr tomu, čo my voláme, že prejdi z firmy výroba do firmy inovácie. Prestaň riadiť firmu ako stroj a začni riadiť firmu ako kreatívne spoločenstvo, kde to môže fungovať ináč. Toto sú naši niektorí spolupracovníci. My sme si nikdy nepísali nejaké hodnoty, lebo ja som to videl vo firmách, že čím viac písali o hodnotách a o kvalite, tak tým menej to tam fungovalo. Čím mali hrubšie príručky, tak tým sa ich menej držali. Čiže asi po 5 rokoch sme sa tak začali zamýšľať, že čo my vlastne robíme, že ako to môžeme pomenovať. A vtedy začali vznikať nejaké slová typu slušnosť a tak ďalej. A každý rok sa k tomu stretávame a snažíme sa pozrieť do zrkadla, že či to len hovoríme, alebo či to aj žijeme. My sa stretávame tak, ako sa vy stretávate a musím povedať, že nás spája viac vecí, ako je iba biznis. No a takže my sme si povedali, že vlastne my nepotrebujeme nejaké štruktúry a povedali sme si, že každý nech si robí tak, ako to on chce. Keď potrebuje človek peniaze, tak troška ináč sa pozerá na svet, ako keď sa mu narodia 3 malé deti a chce s nimi byť a ináč sa pozerá na svet, keď je starší a hľadá nejaký hlbší zmysel. Takže my sme si povedali, nech si každý to tempo udáva sám a nech si každý aj tú pozíciu vyberie sám. Takže u nás robia zamestnanci, u nás robia živnostníci, my máme rôzne externé formy spolupráce a napríklad každý má iné auto. Hej? Aj keď sa to môže zdať neekonomické, ale my strávime v aute 5000 km mesačne a máme rôzne typy aut a aj to je nejaké vyjadrenie toho, že je to jeho prostriedok, na ktorom pracuje, nech ho má. Snažíme sa teda, aby tí ľudia si nielen definovali svoju nejakú pozíciu, ale aj to, v akom systéme pracujú. Nedávno, asi pred rokom, prišiel kolega a vraví, ja už sa nemôžem dívať na ten Microsoft, to je, ako keby som štartoval jadrovú elektráreň každý deň, tak vraví, tak som si kúpil Apple.
Kúpil si Apple za svoje vlastné peniaze, lebo celá naša firma mala ten Microsoft. Ja hovorím, ty počúvaj, Lajo, tak keď to je dobré, tak to prerobme. Už to ajťaci nebudú chcieť. No ajťaci to chceli, lebo to sú zase nejakí švihnutí Linuxom, tak oni hovoria, že super nápad, takže ideme do toho. Takže postupne sme prešli všetci aj so serverom na ten Apple a potom dievčatá, ktoré robia také práce, že oni kopírujú tie šanony, viete, keď je školenie, alebo škola master, alebo nejaká taká dlhšia škola, tak tí ľudia majú hodne tých šanonov a oni im to pravidelne tlačia, tie PowerPointy do toho. A oni hovoria, to je kopa papiera, hodne práce, že robme s tým niečo. A hovorím, a čo tak asi by sme? A oni vravia, no však kúpme miesto tých šanonov ľuďom tie iPady. A oni si to normálne spočítali a fakt im vyšlo, že keď kúpime iPad každému študentovi, že to nie len vyjde lacnejšie, že máme menej práce s tým, ale že oni sú aj šťastnejší, tí účastníci, a že si tam môžu robiť tie blbosti, že sme zistili, že oni vlastne mesiac prestali pracovať, lebo sa hrali s iPadmi, ale môžeme ináč komunikovať s nimi, dostávajú rôzne videá, môžu si tam nahrávať, čak viete. Takže to bola taká ďalšia zmena. Ďalej, začali sme vytvárať siete s rôznymi firmami a to, čo nás fakt baví, je, že od vývoja alebo inovácie prášku na pranie, to je z firmy Fosfat v Břeclavi, kde sme robili nový prášok spolu s nimi, novú značku, úplne super projekt, až po firmy, kde robíme nábytky spoločne, alebo osvetlenie, alebo postele rôzne, gynekologické kreslá, úžasné veci. Začíname analýzou procesu zákazníka, tak kolegovi sa narodil syn, tak išiel s kamerou a všetci hovoria, preboha, prečo on nefilmuje toho syna pri tom pôrode a on filmoval ten proces. No, takže vytvorili sme rozpočet, nechcem tu o tom rozprávať, ale časť zo zisku dávame vždy do takého spoločného balíka a ten balík používame na také podnikateľské projekty, čiže hoci kto môže prísť a povie, ja mám takýto plán, ja si potrebujem kúpiť 10 krabíc Lega, idem z toho spraviť hru, mám na to scenár, budem to predávať, založíme na to novú nejakú skupinu a tak ďalej a my mu na to vyčleníme peniaze, ktoré on zase potom splatí. Takže takto vznikla firma, ktorá je tam dole, IQ Services. Kolega zo Stuttgartu mi volá, vraví, vieš čo, ja som za tú firmu dostal hodne peňazí, založil som druhú firmu, vymyslel som 3D skener, potrebujeme s tým pohnúť, nemám ľudí, tak sme zobrali 2 študentov, ten chlapec tu vpredu sa volá Laco Horvát. Hovorím, Laco, pôjdeš do Stuttgartu na týždeň na školenie. Dvaja tretiaci to boli, kúpili sme im 2 počítače, prenajali malú miestnosť. Do konca štúdia v tej firme robilo 20 ľudí. Žiadne smernice, žiadne organizačné štruktúry, nikto ich to neučil, oni sa to naučili ako si jeden od druhého. A dnes je to firma, ktorá robí tie projekty v Izraeli, v Spojených štátoch, v Európe. Nedávno skenovali metro vo Viedni, tie stanice metra, úžasné veci. A vzniklo to samo, ja neviem presne ako. A bola tam tá priamočiarosť a nejaká taká tá vášeň tých študentov, že si to proste nejako poskladali. Tam hore je iná firma, tá sa volá Madonna Lily. A to je zase dievča, inžinier, PhD. Bohužiaľ, toto vás privedie k tej univerzite. No a ona sa hrávala už 10 rokov v tých ISO normách 9000. A aj PhD o tom napísala, aj všetko. A prišla raz za mnou a vraví, preboha, mňa to tak nebaví. A vravím, no a čo ťa baví, Ivanka? Že pije z koláče. A ja vím, tak to si vybrala blbú školu. Tak Ivanka sa prihlásila na učňovku s tými 2 titulmi a ona vraví, ale potrebujem niečo aj z toho vášho, z toho priemyselného inžinierstva, tak sa prihlásila na podnikateľskú univerzitu, akorát vraví, ale ja nemám peniaze na to. Tak vravím, tak budeš zadarmo študovať a keď budeš mať, zaplatíš nejakému inému. Tak sme sa tak dohodli a ona vraví, no ale ja nemám peniaze ani na tie kotle vyradené, čo si chcem kúpiť a na tie pekače a na to všetko. Tak sme jej dali 12 000 eur, prenajala si miestnosť od farára v dedine, v takej malej dedinke Štiavnik si to urobila, podľa tých našich
plánov, noriem, sme spravili kalkulácie, všetko. Vymyslela si biznis model, že zákusok ako umelecké dielo, že to bude nádherne zdobené, to keď niekto vidí, tak ide padnúť, krásne zabalené. Naštudovala si staré recepty, kde sa ešte nedávala chémia, hodne rokov dozadu. A ľudí v dedine začala oslovovať, že kúpi vajíčka, že budú robiť džem, že tam budú robiť med. Si predstavte takú dedinu, kde žije polovička ľudí, ktorí nemôžu robiť v automobilke ani v IT firme. Všetky tieto ženy, ktoré zamestnala, boli nezamestnané. Jedna z nich má 9 detí. Hej. Čiže oni boli šťastní, že tam našli prácu a vytvára sa taká komunálna sieť, ktorá nie len, že zarába, to nie je žiadna baňa na peniaze, ale je tam ten zmysel. Tento muž v červenom oblečení sa volá Mišo Blaha, bohužiaľ tiež inžinier. A jemu to tiež došlo, tak odišiel do Írska na motorke, vyučil sa za kuchára, začal podnikať ako kuchár. Ten muž vedľa neho je môj syn. Tiež sa prihlásil na vysokú školu, ja som ho videl chudáka, jak tam mrví tie 5P, 7P, 8P, všelaké tie manažerské definície a ja mu hovorím, prečo to študuješ? On tak nepovedal nič, našťastie ho vyhodili. A potom už sme sedeli, ja viem, Janko, tak fakt povedz, však ťa to nebavilo. A on vraví, vieš, keď v našej rodine je toľko inžinierov a doktorov, že ja som si pripadal blbo. Hej, čiže my sme ho ako keby predprogramovali, že preboha, my nebudeme mať ďalšieho nejakého s vysokou školou. A viem, a čo ťa baví? A on vraví, však vieš, tak od malička ma bavilo variť. Varí, majú 2 reštaurácie, majú hotel v Tatrách, on teda tam ešte robí takého malého kuchára, ale domov chodí nadšený, chodí šťastný, lebo každý deň dostane nejakú spätnú väzbu, každý deň sa niečo naučí. To, čo chcel učiť sa v tej škole, tú logistiku a tie manažmenty, to tam má v priamom prenose každý deň. To všetko tam musí robiť. Toho naučí ďaleko viac, jak tie skripta, ktoré si čítaval doma. Takže o tom toto je a toto sú ľudia, s ktorými máme tu čest sa stretávať, že a robí na takých rôznych projektoch inovácií. Pochopil som, že základ a to jadro firmy tvorí líder. Ale nie líder ako celebrita, ako nejaký slávny človek, ktorý sa musí niekde vytrčať, ale líder, ktorý definuje hodnoty firmy. Nie je tak, že ich napíše ako desatoro, ale tak, že ich žije a tí ľudia to od neho nejakým spôsobom odkúkávajú a robia to postupne tak, jak on. Pochopil som ešte jednu vec, že my sme sa vybrali tiež do Google, v Lani či predlani sme tam boli skoro všetci, ale v New Yorku v Google. A potom sme študovali Toyotu a Baťu a tak a zistili sme, že je to super, veľa vecí je tam inšpiratívnych, ale nedá sa to okopírovať. A sedel som raz s Jeffom Lykrom, ktorý písal krásne knihy o Toyote a ten Jeff mi vraví, mne to trvalo dlho rokov, kým som pochopil, že to dôležité nevidíš. Že ty vidíš tie stroje, jak sú namalované, tie čiary na podlahách, tie nástenky, ale to neviditeľné je za tým a to neviditeľné sa nedá popísať a to neviditeľné sa nedá preniesť. Takže vtedy som pochopil, že každý si musí nájsť vlastnú cestu, tak ako nemôžem žiť život Steva Jobsa, tak nemôžeme urobiť druhý Apple. Ďalšia vec, ktorá tu už dnes zaznela, že budeme musieť veľmi zmeniť postoj k životu a k práci, o tom je celá táto konferencia a budeme musieť zmeniť totálne. A ak ho nezmeníme my, tak ho zmení tá kríza a to všetko, čo sa okolo nás deje. Študoval som veľa kníh o manažmente a absolvoval som rôzne kurzy a pochopil som, že manažment je jedno hrubé klamstvo. Že manažment je vlastne súbor manipulatívnych techník, ktoré môžeme nazvať honosne ako situačný manažment, ale manažment, starý klasický manažment bol o charaktere, o integrite, súčasný manažment je o klamstve, podvodoch a manipulácii s ľuďmi. Zároveň ten manažment, ktorý sa učí na školách, vznikol v nejakom období a to obdobie, ktoré dnes žijeme, je úplne iné. Takže ja tvrdím, že to, čo sa dnes rozpráva ako klasika manažmentu, sú pravdy, ktoré pravdami vôbec nie sú. Jane, tam je to červené, to říká, že čas na dalšího řečníka, ale my teda jako jsme hodní. Takže ja už končím za chvíľu. 2 minuty, jo? 2 minuty. Posledná vec je moja osobná, že
ktorú som vám chcel povedať, že ja keď som odišiel, a týmto budem končiť, týmito obrázkami, ja keď som odišiel zo školy, tak som odišiel aj z domu, ktorý som si tam postavil pri meste. Nasťahoval som sa do domu, kde žila moja babka, pokosili sme si záhradu, opravili sme si ten dom a začal som hľadať, kde žili moji prastarí rodičia a našiel som nádherné miesto, veľmi ďaleko v horách a začal som obchádzať svojich bratrancov a sestrenice, s ktorými som stratil kontakt. A spravili sme takúto akciu, áno, tu nás je tých 220 ľudí, to sme sa stretli a potom sme išli hore všetci na ten kopec. A čo chcem povedať je, že človek musí nájsť čas, aby bol sám so sebou, aby našiel seba a svoje korene, o tom tu dnes bola reč, a aby sa mu tie myšlenky v hlave naskladali. Ja hľadám toto upokojenie buď v horách, alebo chodím do kláštora, do Rakúska a hľadám tam hlavne odpoveď na kľúčovú otázku a to je prečo. Prečo to vlastne človek robí. A posledná vec, ktorou zakončujem, je, že najhoršia vec na svete je páchanie dobra. Je páchanie dobra na ľuďoch, ktorí o to nestoja. Ľudí, ktorých máme najradšej, likvidujeme. Spolupracovníkov hovoríme, ja z teba niečo udelám, ale on to nechce, ono to nestojí. On to robí len kvôli nám, aby nám spravil radosť. Ničíme svoje deti, aby dokázali to, čo sme nedokázali my sami. Hej. A iba málo kto má tú silu, aby išiel za kuchára a nedokončil tú vysokú školu. Keď sa to stalo s mojím synom, tak mi volala manželka jedného z najväčších českých podnikateľov a vravím, jak sa má Honza? Ja vravím, on je kuchár. Ona vraví, vidíš, náš Zbigněk to nášmu synovi vybil z hlavy. A vravím, a čo robí? Hasiče. Takže týmto končím a toto sú ešte moje dve dcery, keď už vám tú rodinu ukazujem. Takže tá menšia, tá si ešte iba hľadá svoju cestu a tá väčšia žije tu v Prahe a hráva tu kde florbal za Herbadent a ďakujem vám všetkým za pozornosť.